Je NBA 2K26 len ďalším každoročným updateom alebo prináša skutočné zmeny? Tento rok dokazuje, že aj malé vylepšenia môžu spraviť obrovský rozdiel. Najväčším plusom je úplne nový systém streľby. Je presnejší, intuitívnejší a konečne odmeňuje tvoj skill, nie náhodu. Pohyb hráčov je oveľa plynulejší, dribbling už nepôsobí ako behanie v piesku a hra pod košom je konečne zábavná a efektívna. Aj režim My Career dostal skvelý príbeh. Začínaš ako neznámy talent a musíš sa prebojovať až na vrchol, čo pôsobí oveľa osobnejšie. A vylepšené mesto The City je konečne kompaktnejšie, takže žiadne zbytočné behačky hore-dole. Ale samozrejme má to aj svoje minusy. Tým najväčším sú stále mikrotransakcie. Ak nechceš v hre stráviť stovky hodín grindovaním, priprav si peňaženku. Vylepšenie jednej postavy ťa môže výsť až na 150 eur. A za dosť nešťastné považujeme aj miešanie mužských a ženských kariet v My Team, ktoré v zápasoch pôsobí absurdne a nereálne. NBA 2K26 je tak v hrateľnosti obrovským krokom vpred, no stále ho brzdia staré známe problémy.